Množstvo peších turistov a cyklistov na našich cestách stále pribúda. Ich bezpečnosť, hlavne na frekventovaných cestách, ako je táto, zo Šuje do Rajca, je veľmi dôležitá. Preto v obci Šuja vybudovali nový cyklistický chodník, súčasne chodník pre peších, a prepojili svoju obec s nedalekým Rajcom. Miestni obyvatelia si chodník okamžite veľmi obľúbili. Nie je ani divu, na konci chodníka sa nachádza miestna reštaurácia.